sa hádzať. Ruky, no poď pa ďalej. pozor na ústa. Jo. Voza. To dášovka stroma. Ja som zlepšila. Ale my naučiť ti dá ten štýl. Perčin červík. Boha vodu. A čo sa robí? Čo sa robí? Teraz musím mať rozhodnúť. A to máš vlasy, no neviem, včera keď sme vlasy. Čo? Ako máme úlohu teraz? Ja si spomeň niečo, čo už... Áno. Orálny sex. A čo s ním? Vládo musí one. Nie. A to je hovor. Nepreháňam. Ale však... Ona chce sex, chodá. Nie! Ale... Alebo tak to je žaby. Musí ma to napodobniť. Áno, to sa dá. A to jak? A ten orálny sex si ja chcela. A to jak som Tam je orálny, análny, tam je obidve. No ale čo máš ukázať? Ale čo? Nie, Máš aj kartičke? Máš podobný. Orálny. Orgazmus. Počúvaš? Orgazmus. Ako máš napodobňo? A my všetci, že čo? Že to ne? Za čo furt myslíš? Hlavnému sa pomarí. To ma nemá celá koniču. Nerobí. Počúvaj, musíme jej piči ďaleko. Nie! Ja som sa hovorila dnes. Nie, ja Orálny. Dobre, tak orgazmus. Dobre. Žaby, toč. Toč. Ale ja mám toľko, to kilo má len toto. Ale ja som takto. Ale keď má takto nohy. Takto je kilo a takto je puca. To bolo ona. Ale však to bola... Puca, orálny, žaby. Už to ide, už to ideš. Čo? Puca, ideš! Ježiš, viete, Čo mám povedať? orálny se... Či... Orgazmus. To orálny si žaby, nevíš? Orgazmus máme. Orgazmus žaby. Jež, a to čo? Kvá. Ticho. No povedz. Nie, si tu som hovorila. Nie, ja už sa košnem, čo? Ticho! No, nejdem už čo sa... To záber hneďka, čo mala. Nie, dajte mi hentu volať. Dajte, dohadujeme sa. Počkej, čo je tam ešte?